tomto krátkom videu ťa prevedieme učebňami na obchodnej akadémii v Lučenci. Toto sa mi pozrieť. V tejto učebni sa učíme angličtinu. Na hodinách využívame interaktívnu tabuľu, aj tablety, na ktorých robíme cvičenia a píšeme písomky. V učebni ekonomických cvičení sa naučíš pracovať s ekonomickým softvérom a účtovať v programe Omega, Olymp a Alfa. V cvičnej firme sa naučíš založiť si so spolužiakmi vlastnú fiktívnu firmu a zistíš všetko o tom, ako firma funguje. V učebni administratívy a korešpondencie sa naučíš písať všetkými 10 prstami, písať obchodné listy a ovládať programy ako Word, Excel či PowerPoint. Na našej škole máme aj zmodernizovanú telocvičňu s novým vybavením. Priamo z telocvične je prístup aj na školský dvor, kde máme ihriská na tenis či volejbal. U nás si dokonca môžeš zahrať aj ping-pong, korfbal, petang a rôzne iné športy. V kuchynke si cez prestávky môžeš pripraviť čaj, či zohriať desiatu alebo obed. V areáli našej školy máme aj outdoorovú učebňu, ktorú používame v lete. Na čerstvom vzduchu a pri speve vtáčikov nám to lepšie páli. Oddych na našej škole nezanedbávame. Na našich chodbách nájdeš lavičky a gauč, kde si každú prestávku môžeš oddychnúť a pokecať s kamarátmi. Keď je pekné počasie, môžeš si oddychnúť pri jazierku na školskom dvore a nadýchať sa čerstvého vzduchu. Budeme ťa čakať a tešíme sa na teba.